Ty sa pozeráš, ako spím? No. Čo tu chceš? Krišo, čo to bolo včera? Hm? Naozaj ti to musím vysvetľovať. Čo ty myslíš? To sa fakt pýtaš? Peti, ja ti neviem. Ale čo? Čo nevieš? Ha? Je medzi nami niečo, alebo nie je? Prepáč, musím ísť. Neujdeš predtým. Ja viem, že neujdem, ale sľúbila som Lidii, že jej, no pomôžem jej, veď vie s čím. Jasné. Vidíme sa. Čau.